Na kraji. Prečo to tak je? Ak by sme boli na tej druhej strane, videli by ste, že pod tým chrámom sa nachádza jaskyňa, ktorá bola prvotným miestom uctievania tých najstarších obyvateľov. Uctievali tam bohyňu tzv. Lindiu. Potom, keď sa rozhodli, že tu na tej skale začnú stavať Akropolu a teda najprv postavili ten chrám, tak ho práve kvôli tomu situovali nad tým miestom toho prvotného uctievania tej bohyne Lindie, ktorú si oni potom stotožnili s bohyňou Aténou a nazývali ju Aténa Lindská. Ten chrám počas toho obdobia prešiel aj niekoľkými prestavbami a teda naposledy to bolo na konci 4. storočia. Bol postavený v dórskom slohu, takže si možno pamätáte zo školy dórsky, jonský, korinský sloh. Takže dórsky bol ten najstarší a najjednoduchší v tých ozdobných prvkoch. Čo ho tak charakterizuje, podľa čoho spoznáme, keby ste sa v budúcnosti niekde pohybovali, tak stĺpy vychádzajú priamo z podlahy, nie je tam žiaden podstavec, potom už pri tých ostatných slohoch boli stĺpy na podstavcoch. Sú ukončené to jednoduchou hlavicou, na ktorej taká tá štvorcová platňa. No a v tej hornej časti, ako je ten architrál, môžete vidieť také tri zvislé pásy, tzv. Triglyfy, čo sú takisto charakteristickým prvkom toho dórskeho slohu.